Dobrý deň, ja vás všetkých vítam na dnešnom interviu. Dnes sme si pozvali hostku, ktorou je pani Halka Titikalová. Je špeciálnou pedagogičkou a so zameraním v tyflopédiu. A zároveň pracuje vo včasnej intervencii a aj v súkromnom centre poradenstva a prevencie, ktoré pôsobí na celom Slovensku a volá sa Tenenet, ktoré sídli v Senci. Pani Halka pracuje s deťmi s rôznymi zrakovými problémami a dneska sme si ju pozvali do Renedy kvôli tomu, aby nám povedala, čo je to CVI. Je to taká skratka, ktorá straší mnohých rodičov, ktorí majú deti so niekoľkonásobným znevýhodnením a väčšinou sa spája teda s poruchami neurologickými, poruchami mozgu. No a chceli by sme sa vlastne tejto problematike venovať trochu viacej, aj vám ju predstaviť, aby sme si povedali, že čo sa s tým dá robiť a vôbec, aby sme zistili, či dieťa má CVI. Takže pani Halka, vítam vás. Dobrý deň všetkým. Ja ďakujem, vážim si takéhoto pozvania, ktoréhokoľvek takéhoto pozvania, pretože o problematike CVI sa vie veľmi málo a vlastne čokoľvek sa dostane medzi rodičov je dobre. Čokoľvek relevantné, samozrejme. Takže ďakujem ešte raz. Takže poďme sa hneď ponoriť do hlbokej vody a povedať si, čo je to CVI. Je to skratka. Je to skratka, je to taká zložitá skratka a vlastne aj ako ju dešifrovať sa menilo. Menilo sa to vlastne tým, ako sa vyvíjala veda okolo tejto choroby a neustále sa vyvíja, lebo tam stále pribúdajú nové informácie. Ale v poslednom čase je to tak, že aj v Európe a vlastne už aj v Amerike sa takže udomácnil pojem, že cerebrálna porucha zraku, niekedy sa dáva, že aj cerebrálna lomeno kortikálna a u nás je ešte hodne známy termín centrálna porucha zraku. Takže všetko je to v jednom. Sú tam samozrejme, že nuancy, ale pre tentokrát to úplne takto stačí. A znamená to, že nejde veľmi až tak v prvom rade o oči, ale skorej o mozog. No, ja som si tak akože pripravila takú malú definíciu, dobre, ktorú vám poviem. Je to vlastne, že CVI možno definovať ako overiteľnú, to je dôležité slovo, overiteľnú zrakovú dysfunkciu, ktorú nemožno pripísať poruchám predných zrakových dráh alebo akýmkoľvek potenciálne súbežným výskytom poškodenia oka. No je to hrozná definícia, znie to veľmi zložito, ale to znamená, že u dieťaťa oči ako také môžu byť úplne v poriadku, ale dieťa nedokáže spracovávať informácie v mozgu, ktoré vlastne k nemu cez oči smerujú. Ja hovorím o deťoch, ale samozrejme, že je to vec, ktorá trápi aj napríklad dospelých po úrazoch alebo mŕtviciach. Hej. Čiže nie je to Takže niečo, z čoho by sa dalo vyrásť v podstate. nie je to niečo, z čoho by sa dalo vyrásť. Ale Áno. je to niečo, s čím sa dá pracovať, je tak? Ale je to niečo, s čím sa dá pracovať a je to vec, ktorú treba hodne dobre posudzovať. Jeden múdry človek, ktorý vlastne pán doktor Dutton, ktorý sa pohybuje v tejto problematike hodne veľa, je to taká legenda, tak povedal, že videli ste jedno dieťa zo CVI, videli ste jedno dieťa zo CVI. V Amerike teraz hodne veľa berú do takých rôznych vzdelávacích kurzov a podobne dospelých ľudí, ktorí majú CVI a dokážu rozprávať o tom, čo sa im dialo alebo čo sa im stále ešte deje. A oni sami hovoria, že všetky tie videá, ktoré uvidíte vlastne na internete, že to je len taký pokus, hej, že aj keď ich vytvárali ľudia, ktorí veľmi chceli a veľmi sa snažili urobiť obrázok, ako človek alebo dieťa zo CVI vidí, tak sa im to jednoducho nepodarilo, pretože sa to nedá. Každé dieťa, každý človek, ktorý má CVI, môže vidieť, môže spracovávať svet a videné trošku inak. Mhm. A aké sú teda príznaky CVI? A ešte by som doplnila, že CVI po anglicky znamená Cortical Visual Impairment, preto používame tieto písmená.
ale teda po Alebo slovensky. Cerebral. Alebo Cerebral. Alebo cerebral Takže visual impairment. To je, to je to a viedli sa veľmi dlhé debaty, hej, že či treba používať kortikál alebo cerebral, hej, alebo to boli také veľké debaty, ktoré sú. No, dobre, Ale my ako ako to, laickí, teda ako laici, ako rodičia, ako vieme odtušiť, že dieťa môže mať takýto problém? Mhm. Tak ono sa to dieťa vizuálne správa, zrakovo správa tak trošku záhadne inak a veľmi ťažko v tom hľadať nejaké pravidlá. Prvé, čo je dôležité, je, že vždy je niečo v anamnéze, čo súvisí s neurologom. Hej? Takže to dieťatko má niečo neurologické. Hej? V anamnéze môžu byť ťažkosti pri pôrode, nejaké poškodenia, ťažkosti dokonca v tehotenstve, hej, keď ešte bábätko bolo v brúšku. Môžu tam byť rôzne úrazy, hej, ktoré sa prejavili na centrálnej nervovej sústave. Môžu tam byť infekcie, meningitida. Poznám viacero detí s meningitidou, zo CVI, epilepsia, hej, rôzne metabolické poruchy. Teraz pôjdem až tak, hej, ale sú prípady, kedy sa CVI objavuje vtedy, keď maminka prenatálne berie drogy. Keď nastane k zástave srdca, keď sú dvojčky, keď sú rôzne vývinové chyby centrálneho nervového systému, genetické syndromy, keď nastupujú. No a z toho všetko, hej, je taká jedna veľká skupina, ktorá žiaľ patrí medzi rizikovú a to sú predčasne narodené deti. Hej. Takže keď už máme takéto niečo, hej, tak už je taký výkričník. No a Uh, ako sa to objavuje? Ja vám poviem, že čo tak najčastejšie vidím a počujem od rodičov, že čo chodia s malinkými deťmi, čo mi prípadne také lepšie, ako len vychádza z literatúry. Hej, no tak čo vidia tí rodičia ako prvé? To dieťa ako keby nemalo záujem. Nemá záujem o to, čo je okolo neho. Hej? Alebo má záujem len o niečo, napríklad o svetlá, hej? O lampy. Že nepozerá zažitie lampu a veľmi dlho venuje zrakovú pozornosť. Ono to môže byť vo všeobecnosti, ale tu je to trošku iné. Je to až také náruživé, hej, až také neodolateľné, hej, pre tie deti. Čo je dôležité, tie deti nevnímajú, zrakom nenachádzajú hračky, nenachádzajú predmety, nenachádzajú maminkinu oteckovú tvár, a keď aj nachádzajú, tak niekedy to vyzerá, ako keby sa pozerali tak za nich, hej, alebo skrze tú tvár. Nenadväzujú veľmi často zrakový očný kontakt, hej, alebo je len taký povrchný, hej, že to dieťatko len sa tak zastaví a pokračuje ďalej, nedokáže byť taký dlhý. Tak to je takéto najdôležitejšie. A samozrejme, že je to zrakové postihnutie, to znamená, že dieťatko, keď leží na brúšku, tak sa mu tam nepáči, nedvíja hlavičku, hej, pretože vlastne tie oči ho neťahajú, hej, potrebuje iné podnety, aby malo dôvod zdvihnúť tú hlavu. Potom, keď už tie deti akože sú tak trošku staršie a už by sme, no staršie, tak akože už sú viac ako zrovna narodené, hej, tak nemajú snahu, aj by sa videlo, že nasmerujú očká, hej, že tam nastáva nejaký kontakt medzi predmetom a okom, ale nechytajú hračky, hej, schovávajú si ruky. A, to je také veľmi, veľmi časté. Bývajú to deti úzkostné, ktoré plačú až kričia v neznámych priestoroch, alebo v priestoroch, kde je veľmi veľa ruchu, alebo veľmi veľa rôznych stimulov. Hej. Takže to tak býva. No, veľmi často sa rady pozerajú na to, čo sa hýbe, ale teraz to nemyslím, že by to utekalo niekam, ale že sa to tak na mieste, že sa to trbliece, že sa to leskne. Napríklad veľmi často to býva tak, že otvoríme knižku a chceme si čítať a dieťatko vníma najmä to a rado si listuje, hej, a pohybuje, úplne ho uchváti ten pohyb tých stránok, ale nebude pozerať, čo je vo vnútri toho už tak veľmi zrakovo nezaujíma. Alebo sa môže stať, že treba má to dieťa nejakú hračku v postielke úplne od malička. Je to jeden nejaký macko, kačička, hej, zvyčajne bývajú jednofarebnej a nejakej výraznej farby, ale nemusí to byť úplne tak.
No a potom sa stane, že to dieťa napríklad túto hračku uvidí aj na 2 metre. Ale keď mu budete ukazovať niečo iné, tak toho si nevšimne. Hej, že jednoducho bude uprednostňovať svojim zrakom, pozerať, nachádzať, hej, v tej celej vizuálnej scéne, bude nachádzať to, čo už pozná. No, takže toto asi ešte ma napadá. A, no, zvyknú sa pozerať okrem svetielok aj samozrejme, že do okien, do veľkých plôch, hej, takých treba z bielých alebo svetlých, kde není žiaden vzor. No a potom, samozrejme, toto by som nemohla zabudnúť, a to je to, čo asi všetci vedia o CVI, hej, ktorí aspoň okolo toho išli, to je vplyv farieb, hej. A to je, že tie deti môžu venovať zrakovú pozornosť prednostne veciam, ktoré majú nejakú farbu. Buď sú jednofarebné, alebo majú veľkú plochu nejakej farby, keď hovoríme o malinkých deťoch. Takže sa môže stať, že treba vnímajú. A toto je zaujímavé, že nemusí to byť len tá legendárna, alebo to, čo všetci hovoria, že červená a žltá, ale môže to byť hraškovo-zelená, môže to byť nejaká iná farba, ktorú si to dieťa spojí ako bezpečnú, práve preto, že napríklad tá prvá hračka, hej, ktorú mali, tak má treba nejaká pekná síta modrá, a jednoducho to dieťa už potom sa naučilo vyhľadávať modré veci, pretože to je niečo, čo je spojené s tou radosťou, hej, s tým bezpečím. No, takže to Môžem sú tak. potvrdiť. Môžete Hej, potvrdiť, no zo áno. svojej skúsenosti, lebo vlastne dcera má mnohonásobné postihnutie a CVI je toho súčasťou tiež a tiež som mala dlho pocit, že ma má ako keby okúkanú, že ju nezaujímam, že moja tvár je nudná, vôbec sa na mňa nepozerala. A bolo to aj napriek tomu, že teda lekár očný skonštatoval, že síce sú tam nejaké slabé dioptrie a dajú sa použiť okuliare, ale v podstate na túto jej diagnózu tie okuliare vôbec nepomohli, keďže nie je to funkčná teda porucha zraku alebo oka ako takého, ale všetko je to o spracovaní mozgu. No a čo Áno, a toto teda je... v prípade, ak človek, rodič takéto niečo zistí, že má, dajme tomu predčasniatko alebo dieťatko, ktorému lekár stanoví neurologickú diagnózu, čo s tým ďalej? No čo s tým ďalej? To som práve, že chcela povedať. A že keď hovoríte vlastne o cerke, hej, a očnom lekárovi, hej, vždy treba začať u lekárov, neurolog, oftalmolog. Pretože vždy musíme pozerať na to, že či nález toho očného lekára nepomôže. Hej, že treba dieťa má nejakú korečnú chybu, hej, tak dostane okuliariky a všetko, alebo väčšina vecí sa vyrieši. Hej. Lenže u CVI je to o tom, že je tam neurologický teda nejaký nález, je tam nejaká príčina, o ktorej vieme, a nález u lekára nevysvetľuje, že dieťa treba je vykorigované na dioptrie, ale stále nevysvetľuje, prečo to dieťa nedostatočne vidí. Nevidí tak, ako by sa tak očakávalo, hej, podľa tých rôznych tabuliek a podobne. No a tak potom prichádza na rad špeciálny pedagóg, potom prichádza na rad špeciálny pedagóg. No a existuje niekoľko metód, ktorými sa dá vypozorovať, hej, že či dieťa má nejaké prejavy správania, ktoré sú charakteristické pre CVI. Tých metód je niekoľko, samozrejme sa neustále vyvíjajú, napríklad v Amerike sa používal veľmi veľa CVI range, teraz tam prichádza Perkins School, má svoj vlastný nástroj. Existujú napríklad také dotazníky, ktoré robí Vizio v Holandsku, ktoré vznikajú v Škótsku, Francúzi majú svoje nejaké diagnostické metódy, jednoducho je ich veľa. No, ale majú jedno spoločné, hej, že pozorujú dieťa a hľadajú také tie črty v tom správaní, ktoré tam sú. Niektoré metódy pracujú so 6 črtami, niektoré s 10, niektoré až s 16, hej. No a podľa toho, ak tam sú tie prejavy, tak sa dá usudzovať, že či teda tam môže byť CVI, alebo tam nie je CVI. Napríklad je veľmi, ak deti majú, ak sú na spektre, hej, ak je tam pas, hej, tak niektoré tie črty správania sú veľmi podobné. Mhm. Lenže tu je hrozne dôležité, že tá diagnostika je veľmi taký začiatok.
a pretože dôležité je to, čo sa bude diať neskôr. A pri tej diagnostike, pri tej špeciálno-pedagogickej, teraz o tej hovorím, tam je hrozne dôležité sa rozprávať s rodičmi. S rodičmi, pretože títo dieťa poznajú. Navyše to dieťa sa inak správa doma a inak sa správa v neznámom prostredí, čiže CVI nie je vec, ktorú by sme oddiagnostikovali za 45 minút, keď dieťa príde do neznámych priestorov, tak to jednoducho u CVI nie je. Tam to nie je. Tam treba čítať anamnézu, pozerať, čo zistili lekári. Hej. Pýtať sa rodičov, ale pýtať sa asistentov, pýtať sa učiteľov, pýtať sa rôznych terapeutov, ktorí s dieťaťom robia, ktorí všetci majú nasledované to správanie toho dieťaťa. No a potom vlastne sa urobí teda nejaký záver a potom idete a vlastne nastavíte stimuláciu. A pri tej stimulácii je dôležité, aby to nebolo pod možnosťami toho dieťaťa, ale trošičku nad možnosť, aby to dieťa mohlo napredovať, ale zase, aby sa to neprehnalo, pretože to dieťa okrem zrakovej stimulácie potrebuje rozvíjať aj kompenzačné zručnosti, návyky. A je to taký mix, ktorý sa vlastne skladá. Hej. Nech už je to akokoľvek, CVI je zrakové postihnutie, zrakové znevýhodnenie. Stále ide o dieťa so zrakovým znevýhodnením. Keby sme to teda vzali na pomery u nás na Slovensku, viem, že CVI, alebo v tom čase, keď sme ešte s dcerou chodili po lekároch a zisťovali, čo jej vlastne je a riešili zrak, tak bolo veľmi málo povedomia o CVI. V podstate lekári ho nediagnostikovali. Čiže kam konkrétne, na koho sa môže ten rodič obrátiť, ak má takéto podozrenie? Mhm. Stále je na Slovensku málo očných lekárov, ktorí napríklad aspoň napíšu, hej, že je tam podozrenie na CVI, pretože aj oni vychádzajú samozrejme, že z nálezu neurologov, ale už sú takí lekári, ktorí už dokonca začali spolupracovať so špeciálnymi pedagógmi alebo so zrakovými terapeutmi, hej, to sú ľudia, ktorí majú kurz v Českej republike na to adekvátny. No a mm, vlastne potom sa môže dostať ten rodič s tým dieťaťom k tomu špeciálnemu pedagógovi, ktorý môže pomôcť vlastne s tou následnou starostlivosťou. Hej, ktorý môže nastaviť ako pomôcť tomu dieťaťu, aby sa mohlo učiť o okolitom svete. Takže je dobré nájsť najbližšie centrum včasnej intervencie, hej, pokiaľ ide o deti do 7 rokov a je to hrozne dôležité. Pokiaľ to ešte sa stretávame aj so školákmi, samozrejme, že to nebolo rozpoznané, hej. Tak tí potom do takého centra poradenstva a prevencie, kde majú tyflopeda. Hej. Dá sa obrátiť na Levoču, dá sa obrátiť na špecializovanú poradňu, ktorá je v Bratislave. No, dá sa obrátiť ale aj ku nám. My vás všetkých radi uvidíme v Tenedete, lebo tejto téme sa dlhodobo snažím venovať a hodne veľa o nej rozprávať a robiť takú tú osvetu. Hej. A čo sa deje už na Slovensku, čo som nesmierne rada, tak už mnohí pracovníci centier včasnej intervencie sú preškolení. Dobre, aj keď nie sú úplne doma v tých diagnostických metodách, ale už vedia potom, ako s dieťaťom ďalej pracovať a čo robiť. Hej. Takže ak dieťa do 7 rokov, určite najbližšie centrum časnej intervencie a tam už ich nasmerujú ďalej, že kde majú akého najbližšieho odborníka. Super. A máme vlastne rodičov aj v Čechách, keďže Reneda pôsobí československy, tak sa chcem opýtať, lebo viem, že vy tiež spolupracujete s českými kolegami, či v Česku tiež teda tento postup vyplatil, to znamená Centrum včasnej intervencie a potom by odporúčili už nejakého konkrétneho odborníka. Mhm. Existuje dokonca taká spoločná československá skupina, alebo slovensko-česká skupina, lebo to išlo od nás. Vlastne odborníčky aj z centra EDA. Hej. Všetci poznajú Dášu Moravcovú v Českej republike. To sú ľudia, ktorí sa dlhodobo venujú CVI. Hej. V tejto našej skupinke je aj odborníčka z ranní péče. Dúfam, že to dobre hovorím. Spoločnosť pro ranní péči.
Takže áno, tam platí v podstate to, čo u nás. Mhm. Najskôr, asi najskôr tak odborníka, hej, pretože viete, ono, to je to totiž to takto, CVI málo kedy býva úplne samé a čisté. Hej. Často to býva s epilepsiou, často to býva s detskou obrnou, s detskou mozgovou obrnou a s ďalšími nejakými takými ochoreniami. A preto CVI zostáva často dlho nediagnostikované, pretože najskôr riešime, aby dieťatko sedelo, aby dieťatko stálo, aby dieťatko začalo chodiť. A ten zrak sa akože tak nejak odkladá a odkladá a niekedy nám nedojde, že ono to vlastne ide ruka v ruku. Hej, že to musí ísť spolu, pretože zrak je ten motivátor, ktorý pomôže dieťaťu, keď už má chodiť tak za nejakým cieľom. Samozrejme, ten cieľ môže byť aj sluchový, aj rôzny. Hej. Ale keď vieme pomôcť očami, tak prečo to neurobiť? Takže nenechávať to len tak. A samozrejme fakt existuje už veľa lekárov, ktorí odporúčia buď na centrá včasnej intervencie, alebo na nejakých odborníkov, s ktorými majú spoluprácu, vedia o nich. To je skvelé. Je dobré že vedieť, že máme to podchytené. Sice je to Pro... zatiaľ ešte v plienkach, ale už Áno. prvé lastovičky sa ukazujú. Je fantastické, že vlastne deti, ktoré to potrebujú, tak môžu byť podporené a do budúcnosti sa tomu bude venovať. Predpokladám a verím, že viac a viac ľudí a viac odborníkov. Ja ďakujem veľmi pekne, že ste si na nás našli čas, že ste nám vysvetlili túto problematiku. No a skúsime pohľadať nejaké otázky medzi našimi rodičmi, ktoré by ich zaujímali. A potom by som si dovolila vás osloviť ešte raz, že by sme spravili takéto interview, potom už zamerané na konkrétnejšie problémy, ak súhlasíte. Určite áno, určite bude to také jednoduchšie, hej, že keď už je konkrétna otázka, tak to už je potom také fajn, keď sa samozrejme, že vie odpoveď. No. Hej. Takto ste dali verejný záväzok, tak to musíme Áno, splniť. Ďakujem vám ešte raz veľmi pekne za váš čas. Ďakujem, že sa tomuto venujete a že naše deti podporujete. No a budem sa tešiť na ďalšie stretnutia.